Čaute, v tomto videu si ukážeme, ako poskladať základný počítač bez grafickej karty zatiaľ do nejakých 550 €. Použité komponenty: Gigabyte B550 doska, 500W zdroj, na zdroji sa trošilinku šetrilo, ďalej Ryzen 5 5600G, čiže s grafickým čipom. A toľko k tomu zatiaľ. Čiže začneme asi osadením dosky. Procesor, teplovodivá pasta, disk, rámky, zdroj bude potom. Zdroj si dám nabok. Začneme. Ideálne je, a ja si dám ešte kostriaci na rámok na ruku. Ako prvé si teda vyberieme dosku. Pri doske nájdeme SATA káble na pripojenie ďalších diskov. Dosku opatrne vyberieme. Pod ňou máme I/O Shield, manuály, prípadne ešte CDčko. To potrebovať nejdeme, tieto manuály si do istoty vyberieme. Podľa nich zapojíme komponenty. Na zapájanie komponentov do dosky je dobre použiť vrchnú stranu krabice, prípadne spodnú, to už nechám na vás, vrchná mi príde pevnejšia. Dosku opatrne vybalíme z osáčku. Dosku máme. CMOS baterka je osadená, čiže začneme rámkami. Rámkami mám dual kit na dokopy 16 GB. Prvým krokom je osadenie CPU a chladiča, čiže to môžeme spraviť ako prvé. CPU si vyberieme z krabičky. V balení procesora máme samotný chladič, nejaké papieriky, samotný procesor Ryzen 5 5600G. Tak, čiže vezmeme si dosku, pripravíme, alebo teda pozrieme sa na chladič. Chladič je vlastne takto. Je tu už teplovodivá pasta nanesená, čiže to riešiť nebudeme. Samozrejme, pokiaľ chcete lepšiu teplovodivú pastu, tak treba tam dať svoju. Ako prvé si otvoríme procesor, veľmi jemne, nech nám nevypadne. Tu máme takúto zlatú nožičku, zaostri nám, tuto je ten trojholník a to priložíme sem, tu je tiež takýto. Tak, socket si otvoríme, vytiahneme. Procesor tam veľmi jemne položíme, nech nám sám zapadne, nezatlačame, vidíme, že zapadol. Toto nožičku jemne zacvakneme. Ako ďalšie osadíme chladič. Chladič ideálne osadzame tak, aby nám kábel veľa nestrčal, prípadne ho potom môžeme zmotať, ale zase nech to pekne vyzerá. Každopádne procesor potrebujeme, respektíve chladič na procesor, potrebujeme osadiť do týchto miest, tým pádom túto krytku dáme preč. Čiže ja si vezmem svoj kit od iFixit. Dávame si pozor, aby sme nič neštrajchli, prípadne nepoškodili, jak už šrobovakom, tak aj rukou. Tým pádom chladič na procesor osadíme takto. Káblik nám pôjde do tohto konektora. Čiže teraz postupne prikrúcame skrutky. Je to všetko na pružinke, takže ideme do kríža.
Do istoty sa pozrieme, či nám backplate sedí. Backplate nám sedí. Tak a postupne doťahujeme skrutky. Keď už máme skrutky vlastne na doraz dotiahnuté, viac nás to nepustí, dáme na to pružina. Tento vrch nám síce zavadzia, ale to nevadí. Káblik od chladiča pripojíme na tento konektor. Potom ho upravíme. Kľudne teda môže byť aj takto. Tak, ako ďalšie osadíme ramky. Ramky osadzame čo najďalej od procesora, čiže sem a sem, do tých svetlejších portov. Otvoríme si nožičky, priložíme rámku, či nám tento výrez sedí s doskou. Pokiaľ áno, rámku jemne vložíme a zatlačíme rovnomerne. Nech nám to tak cvakne, netlačíme šikmo ani nijako, aby sa to náhodou nepoškodila doska. Tak, druhú osadíme rovnako do slotu na preskačku. Tak. Posledné, čo nám ostáva, je osadiť SSDčko. Povolíme túto jednu skrutku. Disk pod miernym uhlom. Osadíme. Priložíme ku skrutke a zaskrutkujeme. Nedoťahujeme moc, ale nech to drží. Čo sa týka dosky, máme osadené všetko. Ideme na samotnú case. Teda case som vybral GameMax Ares. Je to relatívne pekná, z RGB, prípadne iba čistou farbou vpredu. Je to skriňa so zdrojom hore a doskou dole. Balenie obsahuje zadný fén, čiže vetrák a predné vlastne USB 3.0 a 2x2.0. Dobre, krabičku si môžeme otvoriť z obidvoch strán vlastne, takže budeme robiť aj cable management. Takže spredu, samozrejme v nej nájdeme skrutky na dosku, tie si dáme bokom zatiaľ. Skriňu otvoríme teda aj z druhej strany. Tak, otvoríme aj túto stranu. Jemne zatiahneme dozadu. Nejako sa jej nechce. Tak niekedy je treba použiť aj silu. Dobre, ako ďalšie si osadíme zdroj a vyvedieme káble dozadu. Čiže ďalší zdroj, teda zdroj si vybalíme. V krabici máme teda napájací kábel a samotný zdroj. Kábel dáme samozrejme bokom, ten nám netreba. Zdroj síce nie je modulárny, ale vybral som ho preto, lebo mal dobré recenzie a stále sa potrebujeme zmestiť do nejakej ceny. Kábliky na zdroji si povolíme. Odkrútime, aby nám nezavadzali a potom ich natiahneme dozadu. Takto. Tak, zdroj do krabice osadíme tak, aby ventilátor smeroval dole, čiže takto. A vzadu ho 4 skrutkami prikrutíme.
Tak keď už nám drží, môžem to aj takto ukázať. Tu sú 1, 2, hop, takto 2, 3 a 4. Dobre, 4 skrutky máme. Tak, krabicu si postavíme. Kábliky. Prípadne už dáme na bok. Dosku osadíme jednoducho. Zistíme, ktoré skrutky potrebujeme naskrutkovať. Alebo teda tieto dištančné stĺpiky. Je ich teda 5 v balení, jedno už bolo v krabici. Na skrutkovanie tých stĺpikov využijem bit z môjho iFixit kitu. A vlastne pozrieme sa na dosku, ktoré skrutky, teda kde má miesto na skrutky a podľa toho vlastne osadíme aj do kejsky konkrétne skrutky. Čiže dám sem a použijem už predĺžovaciu tyčku. Sem. Je ich tu teda viac, každopádne toľko stĺpikov v balení nie je. Čiže nakrútime vlastne iba 6. Prípadne si viete dokúpiť ďalšie. Ja mám ešte ďalšie, tak ich použijem. Samozrejme, dištančné stĺpiky by mali mať rovnakú veľkosť, tak si do istoty s predchádzajúcim skontrolujem. Veľkosť majú rovnakú, tým pádom ich môžem použiť. Keď to máme naskrutkované, môžeme si osadiť dosku a pripraviť bit na skrutky, prípadne celý skrutkovač. Ale zabudol som ešte IO Shield. Nech potom tú dosku zbytočne nevyberáme znova. Čiže osadíme tam ešte túto krytku proti prachu, aby neušiel cez konektory. To máme tiež. Ďalej osadíme dosku opatrne. Dávame si pozor na všetky úskalia, konektory, zavádzajúce káble. Tak. Dosku máme osadenú, skontrolujeme, či nám všetky dištančné stĺpiky sedia. To vidím, že sedia. Tak môžeme vlastne dosku priskrutkovať. Skrutky používame tie, čo sú v balení ako menšie. Doťahujeme ich pocitom, čiže nie je moc, nie je málo, tak aby nám doska nevypadla, ale zase nemusíme ju zlomiť. Tak, posledné 2 skrutky. Tak, do týchto stĺpikov mojich idú trošku väčšie skrutky. Posledná. Tak, ako ďalšie si skriňu dvihneme. V
Pripravíme si všetky káble. Takto. Spredu káble sme mali takto pekne aj so suchým zipsom označené. Ten slúži aj na cable management, ja ale použijem oranžové pásky sťahovacie. Každopádne si ešte oddelíme tieto káble do dosky, na disky. Tak samostatný CPU kábel, ten potom prichytíme vzadu, zapojiť ho zapojíme ale teraz. Sem. Tak a káblik môžeme zmotať. Ten vlastne zmotáme tuto v tejto kejske o druhú stranu. Môžeme si medzi tým tam pripraviť sťahovacie pásky. Môžete použiť či už ako pásky môžete použiť suchý zips, prípadne tento si nastrihať. Ja ale použijem takéto z drhovačky, alebo teda SK pásky hovorovo. Čiže ja si skriňu dvihnem, opatrne, nech nám káble nebuchnú po doske. Z tejto strany si pripravím pásku, do ktorej potom jednoducho tie káble vložím a z tejto zadnej strany ich stiahnem. Čiže ja si len pásku dám na prvý zub, pretlačíme na druhú stranu, kde tie káble budem po jednom vkladať. Tak jak kábel od CPU, teda procesora, ktorým začneme. Ktorý nám sa nechce podať, ho nejako usmerníme. Ďalej kábel od dosky, ktorý tam vložíme tiež, keďže on nepotrebuje cestovať ďaleko. Najprv ho ale zapojím. Teraz ho zahnem a vložím do tejto pásky. Nech nás neotravuje. Stále si ale dávame pozor, aby sme nezlomili rámku. Dobre, ja vidím, že tieto káble už kladú veľký odpor, tak si tú pásku stiahnem a pripravíme tam druhú. Koniec rovno odštiknem. Ostatné zvyšné káble rovnako tam môžem schovať. Čiže vlastne ja budem potrebovať už len tieto z Front I/O. A jeden SATA napájací, ktorým budem napájať chladič, respektíve predné ledky. Predný I/O shield si dáme bokom, rovnako aj predné ledky a ostatné káble môžeme schovať kábel od grafiky, kábel od harddiskov, prípadne malý konektor ešte na staré diskety, tiež môžeme zopnúť tuto vedľa, čiže ja si tam prichystám pásku. Pásku. Jeden si nechám, ten s menej portami, ktorý potom aj tak hore schovám. Z
znova pravím, ideme pomaly, aby sme nepoškodili nič, čo už máme zapojené, prípadne neodlomili rámku a tak ďalej. Predsa tento priestor hore používať nebudeme, tak si ho môžeme schovať. Tento káblik ešte predtým, než niečo zatiahneme, si pretiahneme z druhej strany, aby nám nezavadzal, aby to aspoň nejako rozumne vyzeralo. Tak, a tú pásku môžeme stiahnuť. Káble vyzerajú relatívne ok, aj keď nie sú 100%, ešte ich potom zopnem aj tak tuto. Ako ďalšie si pripojíme predný panel, čiže konektory USB a tak ďalej. Tie rovnako môžeme schovať sem, prípadne na druhú stranu za dosku do zadného krytu. Vytiahneme ich len tu predom. USB, modré USB má dole konektor, tento tu, USB 3.2, tam tu zapojíme. Ďalšie máme predné USB 2.0, to si tiež nájdeme, označenie má ako FUSB. Tu je predné USB 3, tu ide FUSB, čiže to zapojím. Zase kabliky schovám, nech nám nezavádzajú. Netreba sa báť, všetky konektory idú trošku ťažšie, ale vždycky s rozumom, aby sme ich neodlomili. Ja ich nechám zatiaľ vybraté, lebo ako ďalšie, tu máme HD audio konektor, to nájdeme ako F audio, alebo teda F audio, a to máme tuto vzadu na doske, ten biely konektor, čiže zapojíme to tam. Tu máme tiež, a ako posledné máme tieto konektory. To sú vlastne všetky tlačidlá. A to zapojíme tuto dole na dosku do tohto bieleho konektora. Je taký väčší podľa schémy. Ako je napísaná na doske. Keď máme kábliky zapojené, tak ich upraceme, čiže nejako rozumne ich schováme. To si dvihnem case. Upracem ich trošku dozadu. Káble som upravil mimo záznam, tu je fotka, ako to vyzerá. Ďalej pripojíme k počítaču potrebné veci, čiže výstup HDMI, napájanie k zdroju, a bezdrôtovú alebo drôtovú klávesnicu a myš, to je v podstate jedno, a bootovacie USB s Windowsom. Čiže počítač máme spustený, videovistu máme tiež. Pokračujeme už klávesnicou. Máme Y. A ideme do BIOSu. Vidíme, že nám načítalo USB a v BIOSe už sme.
Disk nám rovnako načítalo. 16 GB RAM. Vidíme, že všetko nám fičí. Tak ideme sem. V boote vidíme, že máme USB ako prvý option. Tak klikneme na Save and Exit a Enter. Enter. A už nám načíta Windows USB. Načítalo nám inštalačku, tu si odklikáme. Ja mám Windows 10 Pro, takže zadám licenčný kľúč. V prvom spúšťaní Windowsu nemať zapojený ethernetový kábel, aby nám nesťahovalo prípadné aktualizácie, tie si dosťahujeme neskôr. Toto samozrejme trošku zrýchlim. Keďže nám počítač funguje, ja medzi to zatvorím aj druhý bočný panel. Dobre, po tejto inštalácii môžeme USB kľúč vyťahnuť. Nech nám z neho nebutuje. Nastavenie odklikáme podľa potreby. Tým pádom nám už Windows zaplo. Software a všetko ostatné si nainštalujeme už podľa potreby. Počítač máme v konfigurácii, ako som ukazoval. 500 GB SSD, 16 GB rámky a AMDčko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak chcete viac takýchto videí, zanechajte komentár, lajkujte, zdieľajte a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.